A zdá mu ďalšieho dielu na hru Outlast. Pokračujeme ďalej a ak by ste tu počuli nejaké také zvuky, tak práve vtedy, keď som sa rozhodol natáčať, tak práve vtedy musel začať pršať. Áno. A toto si zopakneme. To sme už v minulom diele mali. Tento má rád, keď budeme ticho. Ja proste... Musíme byť ticho a potom nerozbehne. OK, zdrhám. Yes! Je to tam. Zdrhlíme mu. V inom diele sa mi nepodarilo zdrhnúť. Čož bolo dosť na hovno, ale... Teraz sme mu zdrhli. Jo. No. Veď do piče. Výborne. Like you to stay quiet. Presne. Musíme držať hubu. Ja viem, že tu niekto príde, 100%. Nehovor, že nikto nepríde, keď sme to spustili. Podľa mňa príde ten, čo hovorí, že idlu... Proste, že máme byť ticho. Že nás proste zabije. Keď... No... Že mám rád Harry. OK. Ja, to on.
poď. Yes, je to tam. Yes. Kurňa, prečo sa tu také lagy teraz? Dobre, si to nejde otvoriť? Ešte, že? Tak. Ne. Títo sráči, ne. Kokoti s veľkými penismi. Je kokoti s penismi. Sráči. Aha. A čo teraz? Á, tak mám ísť ešte ďalej. OK. Fuck this. Nasleduj kečup, OK. Tak nič. Dvere sú zamknuté. Fuck this shit. Dúfam, že musím ísť sem. Musím. Čo tam je? Shower room. Jo. Čo je shower room? Ne. Vidí skrz sprchy. O kurva. O ne. Prosím. Lol, že... Môj bože! On zmizol. Tá, proste... Váš rozmizli. Vás sa z nich seriózne posrátky. Hrmíme si baterku. Čo to? Veľká karta, ale blikala, ako by sme mohli zobrať. Ďalšia karta. A ja chcú karty, ja nechcem karty. Ja chcem... Aké tie baterky by sa šikli, jej? Hm.
Lol. Krása. Super. To je nieko, ty vole, vidíte to? To je koho mučili? A keď sa ten človek chcel posrať, tak tu sa vysral. Zvláštna metóda. No. A máme tu čas na čítanie. Môžete to zase preložiť. A to len takto pozastavím. Tak. Vlaka baterka? Prosím. Tak žiadna po... Proste, že ho do piče, žiadna baterka sa tu nekoná. Vot. Počkaj, videl som tam baterku. To je 100% baterka. Musíme ísť prdňu. Tak. Au, kurva. O kurva. Co to je myslel vážne, hej? To je baterka, to je komp. Ne. Ne, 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 tučko, tučko, bež do piče. Tučko. Nechaj ma, tučko. Ďal von. On mi dá dve hity, ja som dead. No tak nič. Vidíte tu jeho naspeedovanú prdel. Ne! Nechaj ma! Od do hajzlu! Neviem, čo mám robiť. Neviem. Neviem iba, že ten kretén ma vždycky chytí a že nemôžem nikam drhnúť. Aha. To som si kurva bol všetko skôršie. O kurva.
No tak ber to. Bože. Ešte vo väčších sračkách, než sme boli. Teraz sme ešte vo väčších sračkách, než sme boli. Aha. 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 Ne, tučko, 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 tučko. Do piče. No nič. Koko natáčam. Ešte raz mi... Dobre, tak díky, že ste sledovali. Toto je moje jediné video, ktoré si dneska si pretáčam. A čus.